ešte predtým, než začneme s touto zaujímavou témou, tak by som bola veľmi rada, keby si mi dala alebo dala follow, aby si mohla dostávať viacej takýchto zaujímavých videí. Dnes sa chcem s tebou porozprávať na jednu tému, ktorá je o tom, že mnoho ľudí sa sťažuje na to, že im nefungujú kurzy, že si nakúpili kopec kurzov, začnú sa niečo učiť a potom zistia, že ich to nebaví, alebo im to nedáva zmysel, alebo im to neprináša výsledky, aké chceli. A predtým, než sa naplno ponoríme do tejto témy, tak by som ti chcela povedať, prečo práve ja ti hovorím o týchto veciach. Som High Ticket Business Mentor a školím ľudí už nejaké to obdobie. Mám za sebou odučených tisícky hodín a cez moje mentoringy a kurzy prešlo už stovky klientov. Všetky moje mentoringy sú prémiové produkty, takže klienti, ktorí si prechádzajú cez moje kurzy a mentoringy, si zaplatia za ne nemalé peniaze. Preto častokrát riešime aj to, že vlastne ľudia si kúpia nejaký kurz, chcú sa niečo naučiť, chcú vlastne zmeniť svoj život, ale častokrát to po chvíľke vzdajú. A ja sa chcem s tebou dnes o tom porozprávať, pretože to je téma, na ktorú sa málo kto baví a vlastne ľudia potom nerozumejú tomu, že si nakúpia nejaké kurzy, ale nedokážu z toho vymačkať to maximum. Tak v prvom rade ti chcem povedať, ak si kúpiš nejaký kurz alebo mentoring, tak je dôležité sa vyzbrojiť trpezlivosťou, pretože hneď to nebude. Ak si myslíš, že vstúpiš do nejakého kurzu a tam vlastne na konci toho kurzu ťa čaká tá sladká odmena a staneš sa tým milionárom, alebo čo ja viem, čo už máš, aký máš cieľ, tak si veľmi na omyle, pretože všetko trvá nejaký čas. Všetky to závisí od toho, že kde sa momentálne nachádzaš, kde sa nachádza to tvoje podnikanie, hej. Začínaš od totálnej nuly a nemáš absolútne nič, nemáš vybudovanú komunitu, nevieš pracovať so sociálnymi sieťami, nedávaš nejaký obsah na sociálne siete. Ľudia o tebe nevedia, nemáš ani skompletizovaný nejaký ako balíček produktov, nemáš vlastne žiadne produktové portfólio a podobne, hej. Nemáš ešte nič zdarma, čo by si mohla ponúknuť ľuďom na ochutnávku, tak potom nemôžeš očakávať, že výsledky budú za týždeň, hej. Ako výsledky môžu byť veľmi rýchlo, ale vždycky to závisí od toho, koľko ty tomu venuješ, koľko tomu dáš. Ja napríklad, čo vidím v mojich mentoringoch, tak ženy, ktoré si prechádzajú mojimi mentoringami, keď začnú študovať a sú naozaj konzistentné, vytrvalé, chodia na všetky zoomy, robia si domáce úlohy, sú vlastne ako také engaged, hej, že sú zapojené v tom procese, tak majú veľmi rýchlo výsledky, majú pekné výsledky a naozaj sa tešia z veľkých úspechov. Tiež to naopak ľudia, ktorí to vlastne berú tak pasívne, že raz sa pripoja na Zoom, raz sa nepripoja, potom študujú, potom vlastne zasa vypadnú, nemajú čas a tak ďalej, tak presne také isté výsledky aj majú. Dokonca aj ľudia, ktorí to študujú len možno z 20%, tak už vidia veľa väčší posun ako predtým. Ale ľudia, ktorí to vlastne neštudujú vôbec a stávajú sa k tomu úplne chladne, tak nemajú samozrejme žiadne výsledky. Hej? Čiže vždy to záleží od toho, že koľko ty tomu dáš a kde začínaš. Preto je dôležité sa vyzbrojiť trpezlivosťou. A keď viem, že ja som na začiatku, tak nemôžem očakávať obrovské výsledky za 2 týždne. Takže potrebujem si aj dať tomu taký ten reálny čas, že kedy sa mi asi reálne môže dariť, hej? Alebo napríklad, keď to nevieš ty odhadnúť, tak sa opýtaj toho človeka, od ktorého sa učíš, alebo to určite má niekde napísané na tej predajnej stránke, kedy asi môžeš očakávať prvé výsledky. A potom už vlastne vieš, že ako si máš naplánovať tú trpezlivosť, aby si vlastne videla alebo videla už prvé výsledky a môžeš sa potom tešiť z ďalších úspechov. Ale je úplne normálne, že na začiatku sa ti proste dariť nebude. Neočakávaj, že nastúpiš niekam, začneš sa učiť niečo nové a hneď sa ti bude dariť. Veď si len spomeň, že keď si napríklad sa učila šoférovať, keď sme boli za volantom prvýkrát, že, tak to bolo také, že bola som vyklepaná a musela som si dávať strašne veľký pozor na veľa vecí. Musela som proste vedieť odhadnúť to prostredie, kde sa nachádzam, či mi náhodou niekto nevpáli do cesty, či nemám príliš vysokú rýchlosť, či som teraz zaradila dobrú rýchlosť, keď ešte tam nebola automatická prevodovka a tak ďalej. Že proste veľa vecí som sa musela naučiť, než som začala šoférovať s ľahkosťou a dnes si šoférovanie užívam. Dnes šoférujem na autopilota, takže vlastne nemám vôbec problém šoférovať. Robí mi to absolútnu radosť a nemám strach už zo šoférovania, ale na začiatku som mala strach, hej, bála som sa. Chvíľku mi trvalo, kým som sa cez to preklenula. Takže toto je to isté aj so vzdelávaním alebo proste s čímkoľvek, čím začneš. Ja napríklad teraz som si to zvedomila, keď som začala tancovať, pretože popri mojom úspešnom biznise, ktorý už mám vybudovaný, si rozbieham aj hudobnú kariéru, pretože kedysi som spievala a dnes to chcem povýšiť na next level a chcem vydávať svoje vlastné skladby. Tak už na tom pracujem a vlastne točím aj prvý anglický videoklip,
teraz tam nacvičujem choreografiu, pretože som si vymyslela, že tam budem tancovať. V živote som netancovala, hej, a vymyslela som si, že tam budem tancovať a cvičím tú choreografiu, prosím vás pekne. No a to sú také veci, že začala som to cvičiť, bola som celá nadšená, že wow, niečo nové, veď ja milujem tancovať, ja sa milujem hýbať, to bude úplne pecka, určite to budem každý večer cvičiť a bude to úžasné. No. Prišlo mi video, kde sa vlastne mám učiť tie kroky, že ako to mám presne robiť a nadšenie opadlo. Pretože som zistila, že to vôbec nie je také jednoduché, ako som si myslela. Hej, ja som si myslela, že ja som ohybná, ja to dokážem, veď ja sa viem hýbať, ja nie som žiadne drevo, ja nie som žiadne poleno. Lenže sranda je tá, že keď sa učíš niečo od človeka, ktorý to už vlastne pomaly sa s tým narodil, hej, a robí to proste roky, tak tomu človeku to ide absolútne ladne ľahko. Čiže jeden pohyb, ktorý spraví ten človek taký akoby, hej, že je proste ten pohyb je ladný, taký smooth, taký proste vo flow, tak tebe to trvá mesiace, kým to nacvičíš a vyzerá to vlastne u teba kostrbato. Preto vlastne sa nemôžeš porovnávať s ľuďmi, ktorí robia svoju prácu už niekoľko rokov, sú v tom excelentní a ty sa teraz ideš s nimi porovnávať a chceš dosahovať tie isté výsledky. To proste nejde. Čiže nevzdávam sa, ako tiež ma to tak proste, cítila som, že ma to odradilo, ale nie v tom zmysle, že by som to nerobila, že to nepôjdem už robiť, že nepôjdem už ďalej cvičiť, ale zistila som, že som akoby získala taký akoby troška taký odpor, že nechce sa mi to ísť cvičiť, nechce sa mi cvičiť každý večer a vlastne každý večer sa naučiť kúsok, až potom budem vedieť zatancovať celú tú choreografiu. Nechce sa mi to, pretože je to ťažšie, ako som si myslela. A vlastne rozčuluje ma to, že to neviem. Rozčuluje ma to, že vlastne si pozriem presne ten krok, že ako to má byť, aj tak to tak nespravím. Čiže toto sa ti môže stať aj pri tých kurzoch. Príde nadšenie, prvý mesiac sme nadšení, chceme študovať, všetko nás ako začína baviť a proste všetko je super, nová komunita, nové stratégie, know-how, bla bla bla. Ale prejde nejaký čas a ty zistíš, že to nie je až také jednoduché. A že ono to vlastne treba robiť stále, kontinuálne. S tým istým nábojom, s tou istou energiou, s tou istou motiváciou. Ale takúto motiváciu je ťažké si udržať dlhodobo. Preto je dôležité radšej ísť nice and steady, sa to hovorí v angličtine, že proste pomaličky, postupne, v rytme a zadať si proste nejaké také svoje tempo, ktoré zvládaš, ako sa vrhnúť do vecí so strašne veľkou akože chuťou a jak to ja všetko budem robiť a jak budem vyzerať a jaká budem múdra a čo všetko dosiahnem, ale potom vlastne po chvíľke sa vyšťavíš, po chvíľke už prestaneš vládať a už to nezvládaš, hej? Ja som vlastne začala chodiť do fitka 3-krát do týždňa a zistila som, že po 3-krát do týždňa nestačí to na tie výsledky, ktoré ja chcem mať, hej? Takže proste na to, aby som dosiahla také výsledky, aké chcem, tak potrebujem chodiť 5-krát do týždňa a nie len, že 5-krát do týždňa do fitka. Potrebujem tomu prispôsobiť aj stravu. Takže som začala meniť aj jedálniček, ale tiež tam bolo obrovské nadšenie a už zasa cítim, už to robím 2 týždne a už cítim, ako mi energia ubúda. Už tam nie je to isté nadšenie, aké tam bolo na začiatku, keď som sa rozhodla, že budem chodiť do fitka 5-krát a že budem dodržiavať presne tú stravu. Ja sa z toho stále teším, stále to robím, ale už na sebe cítim, že potrebujem udržať fokus, potrebujem proste udržať stále to, že áno, ideme si za tým cieľom, viem, čo chcem dosiahnuť, dosiahnem to, hej. Čiže toto je to isté aj pri tých kurzoch. Nemôžeš očakávať veľké výsledky hneď za chvíľočku. Nemôžeš očakávať, že tá tvoja energia, to tvoje nadšenie bude také isté o mesiac, alebo o 2, alebo o 3, ako bolo na začiatku, pretože tá cesta sa stále sťažuje a sťažuje sa práve tým, že ako náhle ideš neustále v jednom rytme, tak ten rytmus ťa proste vyčerpáva, pretože to je nejaká rutina, ktorú ty robíš každodenne a je to určitá záťaž. A keď napríklad nevidíš hneď nejaké výsledky, ktoré by boli pre teba signifikantné a motivačné, tak ťa to ani nemusí udržať hneď na tom začiatku. Hej? Čiže potrebuješ proste sa dostať k tým výsledkom, potrebuješ uvidieť naozaj ten efekt, aby ťa to vlastne ďalej motivovalo zotrvávať a ísť si v tom. Hej? Čiže za mňa ďalší veľmi, veľmi kľúčový faktor je to, aby si sa naučila alebo naučila plánovať. Keď si aj kúpiš nejaký kurz, tak si potrebuješ vedieť to plánovanie dať do svojho harmonogramu. Hej? Napríklad, že každý deň po 15 minút študujem a cez to vlak nejede, alebo každý deň sa venujem štúdiu 30 minút, alebo venujem sa štúdiu 3-krát do týždňa. A cez to vlak nejede. Proste to nemôže byť, že kúpim si nejaký kurz, rozbalím ho, nadšená, začnem študovať
a potom ho zatvorím, lebo ma tam niečo zastavilo, zasekla som sa a ja neviem ako ďalej. Ďalšia dôležitá vec, ktorú potrebuješ vedieť je, keď sa zasekneš, keď sa zastavíš, tak sa opýtaj mentora, opýtaj sa toho človeka, ktorý ťa vlastne tou cestou sprevádza, čo máš robiť. Ako máš ísť ďalej? Že zasekla si sa s niečím, zasekol si sa s niečím. Človek, ktorý ťa učí, nemôže predsa vedieť, kde sa ty plácaš, keď mu to nepovieš. Hej, ja to presne sama zo seba viem, že niekedy moji klienti nepovedia, s čím sa plácajú a ja vlastne nevidím do ich vnútra, nevidím do situácie, ktorú majú, tak ako vlastne im viem pomôcť? Neviem im nejako pomôcť, hej? A pokiaľ mám veľa klientov a som neustále busy, tak nemôžem mať každého jedného človečika na starosti a každého jedného človečika pod dohľadom. A častokrát, aj keď môj tím dohliada na mojich ľudí, ktorí sú v kurze alebo v mentoringu, tak vidím, že tí ľudia aj tak neradi zdieľajú, aj tak sa neradi pýtajú. Čiže to je vlastne ďalšia taká zručnosť, ktorú sa potrebuješ na tej ceste naučiť, aby si mala alebo mala výsledky. Hej? Čiže neodsudzuj kurz, neodsudzuj mentora, vždycky sa pozeraj v prvom rade na seba. Hej? Ukazuj 3 prstami najprv na seba, hej? Nie 3 prstami na druhého človeka a potom možno nejakým jedným prstom na seba. Vždycky sa pozri na seba. Čo som mohla alebo mohol spraviť viacej? Implementovala som všetky kroky, ktoré boli v tom kurze do akcie, dávala som to do akcie, hej? Mala som otázky, pýtala som sa včas, keď som niečomu nerozumela. Tuto si potrebuješ zvedomiť takú spätnú väzbu a nebudeš tým pádom mať potrebu obviňovať iných, pretože budeš vedieť, že to, čo si do toho investoval alebo investoval, nebolo dostatočné tomu, aby sa ti mohli objaviť výsledky, po ktorých túžiš. O tomto veľa ľudí nerozpráva, možno kvôli tomu, že si myslia, že to nie je dôležité. Ale ja viem, ako veľmi je to dôležité a preto som mala potrebu ti nahrať toto video. Ak máš nejaké ďalšie otázky, alebo mi chceš pozdieľať nejaký aha moment, alebo mi chceš dať iba proste nejakú spätnú väzbu na toto video, tak budem veľmi rada, keď mi napíšeš do komentára. Ja si veľmi rada prečítam tvoj komentár. Ak máš nejaké ďalšie nápady alebo témy, ktoré by si chcela alebo chcela rozoberať a môžem na to natočiť video, tak mi určite napíš do komentára. A potom, keď vlastne uvidím tú tvoju tému alebo proste uvidím tvoju otázku, ktorá ťa zaujíma, tak rovno na ňu natočím nejaké ďalšie video. Pretože to, čo zaujíma teba, pravdepodobne zaujíma aj ďalších ľudí. Preto budem veľmi rada za tvoju spätnú väzbu. Zatiaľ sa maj krásne a želám ti úspešný deň.